Každé 4 roky sa koná olympiáda športovcov z celého sveta. V Prievidzi je každý rok. Festival tela a ducha je vlastne olympiádou detí materských škôl z Prievidze. 17. ročník bol vo štvrtok 20. júna v City Aréne. Olympijskú vlajku priniesli minuloroční víťazi detskej olympiády, škôlkari z materskej školy na ulici Závodníka. Zároveň predniesli olympijský sľub, ktorým potvrdili, že budú súťažiť v duchu fair play. 11 materských škôl súťažilo v 5 disciplínach. V behu na 20 metrov bez prekážok aj s prekážkami, v hode tenisovou loptičkou a v skoku do diaľky z miesta. Poslednou disciplínou bol štafetový beh. Môžu pretekať vlastne dve deti v každej jednej disciplíne plus ešte štafeta. To znamená, že v priemere to vychádza tých 10 až 12 detí za jednu materskú školu. Detskú olympiádu organizujú už niekoľko rokov spoločne mesto Prievidza s Olympijským klubom a Centrom voľného času Spektrum. Deti podávali veľmi dobré výkony. Na olympiádu sa prebojovali zo školských kôl. Niektoré škôlky sa venujú rozšíreným športovým aktivitám, čo bolo vidieť aj na podaných výkonoch. Ostatné sa venujú toľko, čo máme predpísané v podstate školským zákonom. A pri tých stupňoch víťazov vieme, že lebo poznáme si tie deti, ktoré chodia na gymnastiku alebo na fotbal, alebo tieto ostatné športy, ktoré sú basketbal, tak vieme, že aha, toto chodí ešte niekde inde a preto bolo medzi prvými. Všetkých 120 detí, ktoré súťažili, sa však na stupne víťazov dostať nemôžu. Je to podľa mňa aj o šťastí, nie je to len o tej drine, ktorú učiteľka do toho vynaloží, ale je to aj o šťastí, aké deti sa aj práve naskytnú v tom danom školskom roku. Tento rok sa najviac darilo deťom z materskej školy na ulici Svätého Cyrila, ktorí sa stali víťazmi detskej olympiády. Druhé boli deti z materskej školy Benického a tretie z materskej školy na ulici Mišika.